V tomto videu sa pozrieme na jednoduchý a lenivý prístup k vybudovaniu estetickej postavy pomocou silového tréningu, aj keď nemáš poňatie o tom, koľko máš cvičiť a ako máš cvičiť. Okrem toho dostaneš aj konkrétnu postupnosť na cviky podľa tvojej úrovne v cvičení. Takže nezáleží na tom, či si úplný začiatočník alebo mierne pokročilý, nájdeš si v tomto videu presne to, čo potrebuješ. Inak veľa z týchto informácií preberám podrobnejšie v mojom 30-dňovom online poradenstve na chudnutie, ktoré je úplne zadarmo. Takže ak máš o to záujem, dole v popise videa alebo v pripnutom komentári nájdeš odkaz, kde sa môžeš do toho prihlásiť aj ty. Je možné, že práve toto bude konečne pre teba ten moment, kedy sa ti v hlave rozsvieti žiarovka a že konečne budeš mať jasno v tom, čo máš robiť, aby si vybudoval svoje estetické vysnívané telo. Poďme sa na to pozrieť. Prvé, čo si musíme uvedomiť, je, že necvičíš preto, aby si chudol, ale cvičíš preto, aby si udržal alebo respektíve vybudoval novú svalovú hmotu. A touto novou svalovou hmotou si v podstate naštartuješ, nakopneš ten metabolizmus a čo sa ľudovo povie medzi ľuďmi, že si zrýchliš ten metabolizmus. Že áno, všetky svaly navyše ti budú v kľudovom režime spaľovať viacej kalórií. To znamená, počas toho, aj keď nič nerobíš, budeš spaľovať viac ako niekto iný. Ale tie rozdiely nie sú veľké. My sa snažíme udržať si svalovú hmotu, pretože pri chudnutí sa telo nezbavuje len tuku, ale môže sa zbavovať aj svalovej hmoty, pokiaľ nedostáva impuls presne tým silovým tréningom, aby si ho udržalo, respektíve vybudovalo novú svalovú hmotu. A samozrejme nechceme budovať len svaly, ale chceme budovať aj silu, čo sa popri tom v podstate zväzie, a chceme vybudovať aj nejakú kondíciu. Čiže chceš mať proste zdravý kardiovaskulárny systém. Ak si začiatočník, tak je pre teba lepšie začať cvičiť na strojoch, pretože tak či tak pravdepodobne nezodvihneš olympijskú tyč pri niektorých cvikoch. Mal som už klientov, ktorí so mnou začínali a ledva spravili drep so svojou vlastnou váhou, nehovoriac o nejakom mŕtvom ťahu, bench presse alebo tlaku s tyčou nad hlavou. Preto je lepšie, keď začneš cvičiť na strojoch, kde tá externá záťaž je izolovaná do nejakého pohybu a nie je taká ťažká ako olympijská tyč, proste váži sama o sebe 20 kg a napríklad pri takom drepe alebo tlaku nad hlavu je to proste veľa na začiatočníka. A taktiež nehovoriac o tom, že keď cvičíš na strojoch, tak si väčšinou zafixovaný v nejakej dráhe pohybu. Nemusíš riešiť stabilitu. Kdežto keď máš tyčku, či už robíš drepy, alebo tlaky, alebo ťahy, musíš proste sa sústrediť ešte aj na to, aby si nespadol, alebo teda kvázi udržal tú tyč v nejakej rovine. Čiže sama o sebe je tá tyč ťažká a ešte musíš rozmýšľať aj nad nejakou stabilitou. Preto pre začiatočníka lepšie začať na strojoch, postupne vybudovať si nejakú svalovú hmotu v tých kľúčových partiách a potom prejsť aj na voľnú váhu, čiže jednoročky alebo teda tyčku. No a chudnutie teda není o tom len, aby si pálil kalórie alebo chodil behať alebo chodil plávať. Hlavný problém veľa intenzívneho kardia je, že telo dostáva potom impuls, že nosí zbytočne veľa svalovej hmoty, pretože je to ťažšie pre to telo udýchať. Keď robíš takúto kondičnú aktivitu, ako je napríklad beh, pre telo je kontraproduktívne zbytočne nosiť veľa svalovej hmoty, pretože využije viac kyslíka a je to pre to telo proste neefektívne pohybovať sa v priestore, keď si ťažší. Čiže ono sa bude snažiť zbaviť aj svalovej hmoty a to nie je dobré, pretože strácaš oporu v klboch a samozrejme ten metabolizmus sa ti spomaľuje. Ale ak chceš behať a chceš byť taký hybridný atlet, že robíš aj kondičné aktivity, aj silový tréning, tak odporúčal by som ti, keď chceš behať, tak max 2x, možno 3x 5 km za týždeň, ale to už je fakt taký, že strop, pretože nenastane jav, ktorý voláme interferenčný efekt, čiže vzájomné ovplyvňovanie svalov a kardia. Proste telo nebude bojovať samo so sebou. Čiže v podstate, keď pridáš strašne veľa kondičnej aktivity naraz, tak telo dostáva impuls toho, že je to pre neho kontraproduktívne nosiť toľko svalovej hmoty a ešte navyše k tomu dostáva aj nutkanie sa prejedať, pretože ty môžeš spáliť síce pri tom behu alebo plávaní aj 400-500 kalórií, lenže potom prídeš domov a telo sa snaží prijať viac
ako spálilo. Budeš mať také nutkanie, že zješ viac ako by si musel, pretože to telo si chce vytvoriť zásoby. Takže v podstate ty môžeš mať ešte väčšie pocity hladu a bude to pre teba ťažšie držať kalorický deficit, pretože sa budeš počas dňa cítiť potom hladný. Takže preto nie je dobré na chudnutie pridávať veľa intenzívneho kardia na začiatok. Alebo všeobecne pridávať veľa intenzívneho kardia, pretože už aj keď sa snažíš pridať nejaké kardio, tak by malo byť čo najľahšie, čiže chôdza, ľahký bicykel. Takže ak si chceš udržať, po prípade vybudovať nejakú svalovú hmotu, asi začiatočník, tak skús použiť tento jednoduchý systém na cvičenie. No na to, aby si efektívne precvičil celé telo, alebo teda väčšinu svalových partí, ti stačia základné 4 pohybové vzorce, a to je drep alebo nejaký druh jednonožného drepu, ako je napríklad výpad, predklon, tlak a ťah. Áno, nezacieliš úplne všetky svalové partie, ale zacieliš väčšinu svalových partí. Respektíve sú to cviky, pri ktorých zapojíš najviac svalových partí naraz. Mal by si tieto cviky cvičiť na strojoch alebo s voľnou váhou, čiže s tyčou s jednoručkami. A ešte predtým, ako začneme, ak potrebuješ viac takýchto typov ohľadom cvičenia, budovania svalov, sily, chudnutia, tak mám pre teba pripravených 30 dní poradenstva úplne zadarmo. Stačí, keď klikneš na odkaz v popise videa alebo v pripnutom komentári a môžeš sa prihlásiť úplne zadarmo. No ale späť k veci. Ak si začiatočník, tak sa ti, ako som už vravel, oplatí viacej cvičiť na strojoch zo začiatku, pretože nemusíš riešiť stabilitu, až tak tú dráhu pohybu a nemusíš riešiť až tak veľkú záťaž, pretože tyčka by bola pre teba na začiatok ťažká. Predstav si to takto, keď si začiatočník, tak je pre teba ťažká olympijská tyč vo väčšine prípadov. Musíš sa sústrediť na stabilitu a tvoje svaly nie sú zvyknuté na to držať stabilitu v niektorých pozíciách a všeobecne nie si zvyknutý ani niektoré svaly tak precvičovať, lebo ich nevyužívaš tak v bežnom živote. Čiže keď cvičíš s voľnou váhou, predstav si, že máš nejaké množstvo energie a ty sa teraz musíš sústrediť na stabilitu, na správne vykonávanie pohybu alebo teda techniku, na smer, vyprodukovanie sily a neviem bla bla bla, veľa vecí naraz, keď cvičíš s voľnou váhou. Ale keď budeš cvičiť na stroji, kde si v podstate zafixovaný, kde sa nemusíš až tak sústrediť na toľko vecí, čiže možno sa musíš sústrediť sem, na pár vecí, ale ostane ti zvýšok energie, ktorý proste môžeš využiť na vykonávanie toho pohybu. A už máš ako keby väčší potenciál lepšie využiť tú energiu, ktorou disponuješ. Nemusíš sa proste sústrediť na veľa vecí zbytočne, ale na jednu poriadne. A to je ten hlavný rozdiel, prečo je pre začiatočníkov lepšie cvičiť najprv na strojoch, kým si vybuduješ nejakú základnú silu, nejakú svalovú hmotu a všeobecne techniku pri základných pohyboch a potom postupne môžeš prejsť na činky, na tyčku, na cviky s vlastnou váhou a tak ďalej. A teda vzniká otázka, mal by si teda vôbec cvičiť s tou voľnou váhou, keď tam je toľko limitácií alebo teda mínusov? A odpoveď je jednoznačne, že áno, mal by si. Pretože postupom času je dôležité, aby si zaraďoval aj cviky, ktoré sú náročnejšie na stabilitu, na technické prevedenie, alebo všeobecne cviky, kde si môžeš dať väčšiu záťaž, pretože tam zapojíš viacej svalových partí naraz, je to nejaký viacklbový cvik. A aj stabilita je tiež vlastnosť, ktorou by zdravé telo malo disponovať. No a ako máš teda začať, alebo teda aké cviky máš začať teda na tých strojoch? Tak keď sme si vraveli o tých 4 základných pohyboch, čo je teda drep, predklon, tlak a ťah, tak drepy môžeš napríklad začať na hekene, pendulum drepe, na multiprese alebo leg press, potom predklon, napríklad 45 alebo 90 stupňové extenzie na chrbát, good morning, či už na nejakom stroji alebo na multiprese, potom tlak, napríklad tlaky v ľahu na stroji alebo tlaky v sede na ramena a ťahy, buď príťahy na kladke vertikálne, horizontálne alebo oblúkom. To sú vlastne také základné cviky, ktoré môžeš začať cvičiť na strojoch a potom postupne môžeš prejsť na jednoručky, kde by si napríklad začal ako drep bulharské drepy alebo výpady, to sú jednonožné formy drepov, ako predklony rumunské mŕtve ťahy, ako tlaky s jednoručkami, či už v ľahu alebo v sede,
či už takto alebo takto. A príťahy v predklone s jednoručkami na multiprese, po prípade landmine. To je to, keď máš tyčku v rohu a dvíhaš iba jeden koniec. No a potom, keď už si budeš istý v týchto variantoch cvikov, kde už musíš riešiť aj stabilitu, dráhu pohybu a tak ďalej a vybuduješ si aj silu a svalovú hmotu, tak potom môžeš prejsť na tie cviky s tyčkou a to by boli napríklad teda ako drepy. Drepy s tyčou, predklon, mŕtve ťahy alebo good morningy s tyčou, tlaky by bol bench press, respektíve kliky, keď s vlastnou váhou, po prípade časom aj tlaky nad hlavu s tyčou, no a ako príťahy napríklad príťahy v predklone s tyčou alebo s vlastnou váhou z hyby, respektíve s vlastnou váhou, ale možno s dopomocou s expanderom na hrazde. A je jasné, že toto není všetko, že neprecvičíš s tým všetky svalové partie, ale je to, myslím si, že skvelý základ a precvičíš 90% tela. Samozrejme, že ti chýba napríklad abdukcia, addukcia na nohy, upažovanie, to je v podstate abdukcia, ale na ramena, lítka, brucho, samostatné cviky na biceps alebo na triceps, alebo ešte možno aj na predlaktia. Ale vravím, tie 4 základné pohybové vzorce ti precvičia väčšinu tela a ako začiatočníkovi ti to na tých pár mesiacov stačí. Ide o to, aby si vybudoval ten návyk, že chodíš cvičiť a naučil svoje telo precvičovať tie najväčšie základné svalové partie a už keď budeš navyknutý, potom môžeme začať pridávať či už obťažnosť cvikov alebo aj takéto doplnkové cviky ako abdukcia, addukcia, upažovanie a tak ďalej. Dúfam, že ti toto video pomohlo a ak potrebuješ ďalšie rady a tipy v oblasti chudnutia a budovania tvojho vysnívaného tela, tak nezabudni, mám pre teba 30 dní poradenstva úplne zadarmo. Stačí, keď klikneš na odkaz dole v popise videa alebo v pripnutom komentári. A ak potrebuješ vedieť viac o tom, ako intenzívne by si mal cvičiť a ako si máš rozvrhnúť silové tréningy počas týždňa, tak si pozri toto video.